Dobrý večer, vážení poslucháči. Hlasíme sa vám zo štadionu Ondreja Nepelu v Bratislave pri ďalšom zo zápasov EUHL medzi týmami HK Slavia, STU a Diplomat Pretzburg. Pred 12 sekundami hlavný arbiter Goga Vladimír hodil úvodné buly a hneď sa usadili hostia v našom pásme. Dnes mu na čiarách budú asistovať Poláčik Michal a synek Šimon. Naši teraz v prvom útoku, pozrite sa, čo spravil, vystavil jeho strela, ale míňa bránu. Tak len v rýchlosti si prejdeme, zostaví oboch mustiev, zatiaľ čo sa naši držia v útočnom pásme, tak hostia nastúpia v takejto zostave. Prvá lajna, Lokaj, Hegeli, Kraus, druhý útok, Holeš, Mucha, Kovalie, tretí útok, Hudcovský, Mikšík, Šoltis. Ako v obrane nastúpia prvá dvojica Vizari Mučka, druhá obrana dvojica Just Rutkovský, tretia Turan Bricko a ako siedmy obranca Studený v bráne hosti bude Svetinu kryť Pravda, jeho chrbát Porubský. Prvé zakázané uvoľnenie hostí, zatiaľ si rýchlo prejdime zostavu domáceho celku. Kapitán Gráčik dnes centrom prvej formácie na čiarach vystavil Valach. Druhý útok Hajduk, Kanda Šatka, tretí útok Bubica, Sudek Lichtner. Ako siedmy útočník pripravený do zápasu Adrian Schmidt. Obrancovia Harakal Naumov, Pavličko Meliška, Zochor Burian. V bráne dnes 92 Jozef Snopek a kryť mu bude chrbát Ilko Filip. Domáci zatiaľ napadol veľmi vysoko. Kanda pri puku, ale tu sa predierajú hostia smerom dopredu. Puk sa stále drží v strednom pásme a hostia ukľudnia len smerom dozadu. Nahodený puk od Kovaľa. Ale výborne sme to tam ubrali Hajdukom. Hajduk pri puku, dnešný oslávenec Rišo Hajduk. Tak verme, že si dopraje dnes gól, ako sa patrí. A pozrite sa, takmer to bolo v sieti. Pravdu. Tak Rišo by si zaslúžil dnes gól, najmä po tripe v Prahe, kde hral vynikajúco. Samozrejme, výsledky neboli až tak dobré a z Prahy sme si nedodviezli ani jeden bodík. Ale dnes oveľa silnejšia zostáva domáceho celku, tu ide dopredu Maxo Zochor, ale odstavený dvojicou Porubský, pardon, Brinsko Turan. Opäť Turan pri puku. Tretia formácia hostí na ľadovej ploche. Mikšík to rozohrával na Šoltisa. Šoltis teraz pri puku. Šoltis to nahráva dozadu, vynikajúca strela od Brinska. A prvé zakroky v ráne Jozefa Snopeka. Hostia sa stále držia v útočnom pásme. Pozor na túto prihrávku. Teraz osamotení hráči pred branou, Jozef Snopek, ale je to gól. V tretej minúte zápasu hráč číslom 84. Šoltis strieľa prvý gól hostí. Tak a prvýkrát sa nám v tretej minúte mení skóre 0-1. Tretia formácia dostala príliš veľa priestoru. Šoltis zostal osamotený pred bránou Jozefa Snopeka a je z toho gól 0-1. Gráčik a Hegeli prvé formácie na buli a teraz vystavil Gráčik, ale šmykol sa mu puk z hokejky. Toto mohla byť pekná strela. Gráčik pri puku, nebol tam faul, musíme hrať ďalej, prišiel tam na pomoc Valach. Ale už hostia počkom budú rozohrávať, ale tu Gráčik zachytí tú rutinu hlavku. Ale dvojicu hráčov oslobodení a vyhodený puk až útočného pásma. Teraz si pozor, musí dať Harakal, ktorý je napadaný až dvojicou hráčov. Teraz sa stále ďalej, padol tam kapitán Kraus. Harakal v súboji ešte nám prišiel na pomoc Gráčik, takisto je tam na Lokaj. Lokaj teraz pri puku, ale Harakal zabojoval. Tak Kraus, Lokaj, Gráčik, Valach, aj Harakal pri puku. Valach rozohral a vystavil, našiel Naumová. Naumová strela zblokovaná. Tak tento puk nedošiel až brankárovi Pravdovi. A prerušená hra hlavného arbitra. 6 hráčov na ľadovej ploche. Hostia sa dopustili zlého striedania. Bude to prvá presilová hra v domácom celku.
Tak teraz tréner bude musieť určiť hráča, ktorý pôjde na trestnú lavicu za hostí a dočkáme sa prvej presilovej hry. V 5. minúte tohto zápasu, tak uvidíme, ktorý z hráčov si pôjde odsedieť tento dvojminútový trest. Zdá sa tak, že nikomu sa nechce na trestnú lavicu. Dvierka zatiaľ stále potvorené. Hlavný arbiter už si volá jedného z hráčov. A odchádza tam Lokaj. Ľavý útočník prvej formácie. Tak my tam máme Kandovú formáciu. Naša druhá s Hajdukom. Takisto je tam Šatka v obrane. Pavličko a Burian. Marek Kanda proti nemu. Mikšík. A tu prichádza k prvej strele. Marek Kanda osamotený pred bránou. Ďalšia strela. Pravda, stále nemá puk vo svojej moci. Opäť musíme začať útok spoza vlastnej brány. Hajduk. Hajduk nahadzuje. Hostia sa budú snažiť okamžite vyhodiť, aj sa im to podarilo. Teraz musí k puku rýchlo korčulať Burian. Snopek pomáha s rozohrávkou. Ale toto je veľmi nepresné, ale pozrite sa, dobrá prihrávka na Hajduka, ktorý stál na modrej a tento puk zachytil. Ale okamžite vyvezenie puku hostí. Takto vyhadzuje Mikšík. A opäť Hajduk. Pozor, Hajduk, aby sme nerozohrali zle. Mikšík to takmer vystihol. Hostia sa stále držia v útočnom pásme. Tak Naumov. Ešte minúta presilovej hry domácich. Zatiaľ nepodnikli nič vážnejšieho na bránu hostí, čo teraz vymyslí Gráčik. Dotiaľ do útočného pásma, ale to šikovne odstavený Brinskom. Ešte vystavil, posúva to na Naumova. Naumov tu má ešte Maxa Zochora, rozhodol sa prihrať na Vystavila. Vystavil obklúčený až dvoch hráčov. Brinsko dobre zabojoval, ale Gráčik pri puku. Gráčik. Vystavil. Vystavil sa tlačí pred bránu, je to ďalšia strela. A nie je to stále gól. Gráčik. Gráčik si to chystal. Krásna prihrávka na Naumova a je to gól. Výborne, chlapci. Využitá prvá presilová hra v 6. minúte. Strelcom gólu Naumov. Ak chyby sa dopustili hráči hostí, keď zle vystriedali, to potrestal Naumov na 1-1. Hra vyrovnaná. Tak tieto dva týmy už zviedli jeden vzájomný súboj na štadióne v Petržalke. Domáci boli samozrejme Diplomat Pressburg. Tam hostia v dnešnom zápase zvíťazili tesne 3-2, ale bude sa nám tu opäť vylúčovať. Uvidíme, kto pôjde na trestnú lavicu. Vyzerá to tak, že to bude Zochor za hakovanie na 2 minúty. A bude tu prvá presilová hra hostí. Zochor už na trestnej lavici. Tak aby som dokončil myšlienku, hostia vtedy zvíťazili 3-2 na domácej pôde, ale prehrávali 2-0 po prvej tretine. A len s ťažkosťami na konci dokázali zvíťaziť a obrať STU o všetky 3 body. Verme, že STU konečne prelomí tú domácu smolu a zvíťazí prvý zápas. Tu prišla tvrdá strela od Mučku, ale Snopek s ňou nemal žiadne problémy. Bol na svojom mieste a všetko zvládol na 100%. Lichtner, boli sme nevyhrali. Opäť Mučka. Mučka si to chystá na strelu, ale zatiaľ nevystrelil. Prihrávka. To prichádza k strele, ale opäť Snopekov zákrok. Opäť Mučka a jeho strela. Ten už vystrelil trikrát v tomto zápase. Je tu gól. Tak krásne sa dostal puk až ku hráčovi číslo 16 a ten pretlačil puk do svojej brány. Bol to zrejme Šoltís. Pardon, nie, bol to Vizvári. Tak ten v 7. minúte
zvyšuje náskok o jeden jediný gól. Tak teraz máme potvrdené, áno, Vizvári strelcom gólu na 2-1, tak zatiaľ sme videli dve presilové hry, jednu na jednej, druhú na druhej strane, obidva sa skončili premenené. Na oboch stranách padli góly a teraz si musíme dať pozor na tretí útok hostí. Ale puk teraz skončil na striedačke domáceho celku, preto arbitri jednoznačne museli hru prerušiť. Zostáva tam Kandová formácia proti Muchovej. Mucha versus Kanda. Kanda víťazne na tomto buli. Puk už neprešiel na Hajduka. Opäť pri puku Mucha. Tento nahadzuje len do rohu, kto získa. To bude prvý Lichtner, pardon Burian. A teraz ideme dopredu. Tu potiahneme Eliška. Pardon, to bol Pauličko. Pauličko potiahol puk na Hajduka, ale ten už nedokorčuloval. Tu opäť hostia Holeš. Holeš napadaný Pauličkom. Pozor, aby tam neprišlo k sekaniu alebo podrazeniu. Pauličko tvrdo bojuje. Zvádza tam súboje a dokonca vybojoval puk pre Hajduka, ale ten bol obkolesený dvoch hráčov. Opäť Pauličko. Ďalší z tvrdších súbojov popri Mantinelli. Zatiaľ sa domáci držia v útočnom pásme, ale nemáme puk vo svojej moci a teraz to zrejme. Hostia vyvedú von až do útočného pásma. Ešte prenechanie puku. Strela, ale opäť Snopekov zákrok. Strieľal Kovaľ. Teraz zmiešaná formácia hostí na ľadovej ploche. Opäť center druhej formácie Mucha. To spravil veľmi zle a teraz môžeme ísť dopredu. Nahodený puk od Valácha. Ale to bude prvý. Kutkovský. A tu prichádza k strele. Pozrite sa na to. Naumovová veľká šanca. Pardon, to bol vystavil. Dokopol si ešte puk Korčulova, ale už hokejkou nedotiahol túto akciu do úspešného konca. Tak mohlo tu prísť k vyrovnaniu 2-2. Tak vyhodený puk zrejme. Toto nebude zakázané uvoľnenie. Rozhodcovia rozpažili. Vystavil môže hrať. Dokonca sa dostal k puku. Vystavil. Má tam Valácha Gráčika. Stále vystavil pri puku. Už prenechal Gráčikovi. Gráčik. Stále Gráčik mieša puk. Teraz stratil. Škoda. Mohlo prísť na hrávke. Už si to pýtal. Vystavil na strelu. A vystavil teraz. Medzi kruhmi si to chystá. Ešte hľadal Gráčika. Škoda. Už to možno mohlo byť na strelu. Gráčik. Gráčik stále pri puku. Výborne, Gráčik si obhodil ďalšieho hráča, už to pýtaj na umov, ale nakoniec prihrávku dostáva Valách. Tak teraz sme zatlačili hosti, teraz vystavil, mal puk za chrbtom, nevidel ho. Výborne, že sme zachytili puk, bol to Burian. Zrejme sa už teraz hostia dostanú z pásma, nakoniec nie. Stále sa držíme v útočnom pásme, Valách zachytil, vystavil, už k nemu puk neprešiel. Tak teraz hostia s menšími problémami, už je tam druhá formácia hostí. Teraz Vizvári počká, kým jeho hráči dostriedajú. Nahodený puk. Za bránu dokočoval Kraus, kapitán hostí. Zvádza súboj s Bubicom, ešte tam prišiel na pomoc. Lichtner. Lichtner pri puku. A vyhadzujeme puk. Toto nebude zakázané uvoľnenie, hrá sa ďalej. Samozrejme, nie je to ani vylúčenie. To sa pretlača opäť Kraus. Kraus už veľmi aktívny. Pozor, prihrávka. Toto bolo na Lokaja veľmi nebezpečné. Lichtner musí zabojovať, ale nevyhrali sme buly. Ešte hostia. Kraus sa tlačí opäť do šance. Stále má puk vo svojej moci. Pozor, lebo Snopek nie je v bráne. Ale teraz vynikajúco. Pomeď dopredu. Tak toto ďalší jeden z nepríjemných súbojov. Tak títo súperi si nič nedarujú. Bol tam Pauličko v tvrdom súboji s ústom. Ideme opäť dopredu. Pauličko, Kanda, ešte hľadal Hajduka. Toto sa našim veľmi nepodarilo. Teraz musia naši opustiť pásmo, aby to nebol offside. Toto hostia zrejme využijú, ale toto není opäť zakázané uvoľnenie. Ešte, že si to teraz hle prebral Holeš, pretože už to mohol strieľať. A ďalší zákrok Jozefa Snopeka, vynikajúco. Teraz lapačkou zachránil ďalší gol vo svojej sieti.
Prehrávka dopredu na Kovaľa. Kovaľ pri puku. Už to rozohráva na Muchu. Mucha, Kovaľ opäť pri puku. Prihľadka na Turana. Ale tu môžeme ísť opäť dopredu. Pavličko. A Burian musí rozohrávať na Melišku. Opäť pri puku Burian. A striedajú aj domáci. Meliška nahodil puk len za bránu. Tu je zrejme prvý Gráčik. Gráčik vystavil. Škoda, že bol otočený chrbtom dianiu hry. Neprečítal rozohrávku Gráčika. Teraz s veľkými nepresnosťami hostujúci hráči. Vystavil. Výborne našiel tam tu Rastia Harakaľa. Jeho strela. Ďalší zákrok hostí. Ešte Valach pri puku. Hostia to zrejme ukľudnia. Vyhrávka na Mikšika už nevyšla. Teraz tretia formácia hostí na ľadovej ploche. Pozor si, musíme dať do Šoltisa, ktorý sa derie až pred bránu. Tak zrejme zatiaľ najlepšia pasáž hry. Hrá sa hore-dole. Akcie na jednej či druhej strane. Hostia ponechávajú svoju formáciu na ľadovej ploche. Striedajú len domáci. Je tam prvá formácia hostí. Proti našej tretej. Lichner, Zohor a Bubica. Dostal puk až do stredného pasma. Ale tu je Vizvári. Mučka. Mučko snažil sa prekvapiť Snopeka, ten však bol pozorný. A puk končí opäť na striedačke domáceho celku. Postaral sa o to Sudek, center tretej formácie. Tak ešte 7 minút 46 sekúnd sa nám bude hrať v prvej tretine. Za stavu 1-2 z pohľadu domácich. Góly zatiaľ Šoltís, Naumov za domácich a Vizvári. Strieľa gól na 2-1. Mikšik teraz na buli. Bude bojovať Lichtner. Ale Buli nevyhral. Ďalšia strela, ďalší Snopekov zákrok. A pozor, toto bolo nepríjemné vrazenie na mantinel. Zrejme to bol Lichtner, ktorý bol narazený. Tak toto budú 2 minúty minimálne, ktoré spôsobil hostujúci hráč s číslom 13, obranca prvej formácie Mučka. Tak verme, že Lichtner bude v poriadku. Je to veľký tvrdý chlap, veľa znesie. A samozrejme potlesk aj z tribúny. Dnes na domácich tribúnach zrejme druhé najväčšie vypredané hľadisko. Tak verme, že presilové hry zostanú využité na 100%. A že domáci teraz strelia gól na 2-2. Pokusí sa o to Gračková formácia s Vystavilom a Valachom v obrane Zohor Naumov. Hostia tam majú Holeša s Muchom. V obrane tam bude Just a Rutkovský. A zrejme tam prichádza ešte nejaký osobný trest, pretože na trestnú lavicu odchádza aj Lokaj. Tak sú to 2 minúty plus 10 minút osobný trest. Boli sme vyhrali. Vystavil. Gráčik. Gráčik pri puku. Pýtal si to Valach pred bránu. Stále Gráčik. Komu by nahral? Nahral Zochorovi. Zochor. Gráčik. Zochor. Opäť si to títo hráči vymenili. Zochor prichádza k strele, ale minula bránu. Vystavil teraz pri puku. Padol na druhej strane. Dobre postaveného Gráčika, ale teraz zrejme Mucha vyhodí. Alebo ešte, že by počkal a nahral Holešovi. Presne tak. Holeš pri puku, Mucha, ale tomu sa šmykol, tak poďme teraz dopredu, Naumov vystavil. Sklesení dvoch hráčov, ale ešte tam prichádza Valach, škoda, že neprebral tento puk lepšie, ale stále pri puku Naumov. Jeho točená Gráčika, strela, ale stihol sa tam výborne presunúť, pravda.
Opäť od Zochora strela, ale s touto si tiež brankár hosti poradil. Stále sme pri puku, vystavil. Vystavil, našiel Valacha. Gráčik. Naši sa potrebujú rozložiť. Ale toto hostia zvládli. Čo teraz na Omov? Ešte sme udržali puk dokonca. Na Omov dokázal rozohrať na Valacha, pardon, na Gráčika, ale toto nebolo veľmi presné od Naumova. Strela bola blokovaná, Mucha ide dopredu. Stále v útoku Mucha a Holeš, ale Mucha s rozumom to rozohral na Mučku. Hostia teraz striedajú. Pardon, je to Brinsko, ktorý je pri puku, ale tomu sa rozohrálka veľmi nevydarila. Čo teraz Hrišo Hajduk? Len dozadu na Buriana. Opäť hostia pri puku. Ešte 14 sekúnd presilovej hry domácich, ale tu prichádza k strele hostí. Mikšík vystrelil. Kanda. Hrišo Hajduk. Ani na dvakrát neprepasíroval ten puk na druhú stranu, bol tam dobre postavený. Pavličko a hostia v útoku, už sa nám hrá 5 na 5. Tu prichádza k ďalšej strele, ale Snopekov zákrok. Pomede dopredu Hrišo Hajduk. Hrišo 1 na 1. Chcel vystreliť spoza obrancu. Toto majú brankári veľmi ťažké. A tu prichádza k ďalšiemu zákroku. A Hrišo bez prilby. Tak uvidíme, či to bude aj trest dvojminútový. Alebo rozhodcovia prerušili hru, aby sa nič vážnejšie neho nestalo. Škoda tej presilovej hry domácich, ktorí mali teraz niekoľko šancí. A Hrišo je na nohách, zrejme bude môcť pokračovať v zápase. Vhadzovať sa bude v strednom pásme, ešte 5 minút 6 sekúnd do konca prvej tretiny. Stav na svetelnej tabuli nám svieti 1-2 z pohľadu domácich. Hostia tam ponechali prvú formáciu. My sme tam poslali Zochorovú tretiu. Boli pre hostí. Hostia opäť v útoku, pozor na kapitána hostí. Prichádza tu k nahrávke a strela Kraus. To vymyslel vynikajúco s lokajom. Položili si pekne Jozefa Snopeka a lokaj strieľa ďalší gól. V 16. minúte zápasu. Je to už z pohľadu domácich 1-3. Zatiaľ nie neriešiteľný rebus. Domáci už dávno nenastúpili v takto početnej zostave. Dnes na súpiske domácich sme zaznamenali 19 korčuliarov, pričom v posledných zápasoch to bolo maximálne 13 aj s dvomi brankármi, preto sa aj HK Slavia STU veľmi trápila v predchádzajúcich zápasoch. Ale na domáci zápas sa zišli, tak verme, že uhrajú aj dobrý výsledok. Nakoľko s Paneurópou, pardon, Diplomát z Presburg hrávajú veľmi vyrovnané zápasy. Až Harakal nedostal až puku, čo teraz Valach. Gráčik potiahne popri Mantinelli, už nepotiahol, výborne to zachytil Mucha. Opäť pozor na túto šancu, vynikajúci zákrok Jozefa Snopeka. A príde tu zrejme k vylúčeniu na domácej strane. Pravica rozhodcu zdvihnutá, uvidíme, čo sa stalo. Už je vystavil pri puku, už sa nám prerušilo. Tak za Krošček odíde na trestnú lavicu Rasťo Harakal. Ďalšia presilová hra domácich. Pardon, hostí. Domáci sa budú brániť. Už tam máme Buriana. Je tam aj Meliška, Hajduk. A Kanda, ktorý pôjde zrejme na buli. Hostia. Tam majú Mikšíka, Hudcovského a Šoltýsa. Obrane Turana Britsko, buli sa nám zopakuje. Kandu tam zrejme vymení Hajduk.
Mikšík versus Hajduk. Mikšík úspešnejší už pri puku Brinsko. Opäť si to pýtal, ale teraz veľmi zlá rozohrávka. Toto môžeme využiť. Kanda ide dopredu v oslabení. Marek Kanda. Dokonca si to chystal na strelu. To sa však nepodarilo, ale Kanda vynikajúco drží. Veľmi cenné sekundy. A príde tu zakázané uvoľnenie hostí. Domáci sa dostanú pred bránu. Pravdu. Aj Denis Pravda, ktorý dostával veľmi málo príležitosti. Jednotkou samozrejme Pardubský v bráne hostí. Kanda teraz Bully vyhral proti Mikšíkovi, ale hostia pri puku Mikšík už to rozohral na Hucovského. Hucovský to nahodil, tu bude zrejme prvý Mikšík. Mikšík. A offside. Rocovia vykazujú hru až pred bránu Pravdu. Ešte minúta a 15 sekúnd. Budú hrať domáci v oslabení. Teraz tam máme vystavila s Gráčikom. V obrane je to Naumov Bubica. Hostia tam majú svoju druhú formáciu. Mucha teraz na Buli. Výborne Bubica. Strieľame teraz puk. Vynikajúco Naumov. Dokázal ohroziť bránu hostí. Ešte 2,5 minúty do konca prvej tretiny. Kapitán Kraus zatiaľ puk až do útočného pásma. Opäť pri puku. Opäť kapitán Kraus. Rozohráka na druhú stranu, ale toto bolo veľmi nepresné. To využíva Naumov. Naumov podrží puk, vynikajúco vystavil. Držíme cenné sekundy. Ešte pol minúta v oslabení. Ideme rýchlo striedať. Takisto striedajú hostia, určite puk podrží Kraus, kým jeho hráči vystriedajú, už tam posielajú tretiu formáciu, hostia na ľadovú plochu. Ale tu prichádza k nepremnej strele, puk vypadol z lapačky Josefa Snopeka, ale Burian odpratal puk až do útočnej tretiny. Hostia sa budú pokúsiť opäť usadiť v útočnom pásme, ešte majú na to 10 sekúnd, opäť sa snažili prekvapiť Josefa Snopeka, ale ten bol správne postavený. Toto ho nemohlo prekvapiť takého skúseného golmana, akého máme dnes v bráne. Ešte 2 sekundy. Už je Hrakaľ pripravený naskočiť na ľadovú plochu, nedočkavý, čaká. Kým mu otvoria dvierka na trestnej lavici. Už sa tak stalo, už sa hrá 5 na 5. Dopredu sa derie Mikšík. Mikšík ale teraz prenechal puk Kovaľovi, ktorý vystrelil. A ďalší zo zakrokov si musel pripísať brankár Jozef Snopek. Čo teraz Hajduk? Hajduk počkal, ale potom na Paulička veľmi nevyšlo. Hostia to ľahko prečítali. Ani táto kľúčka. Hajduka neplatila na Brinska. Opäť Brinsko. Teraz na druhej strane našiel Kovaľa. Ten už Mikšíka. Mikšík odstavený Bubicom a poďme dopredu, ide Ríšo Hajdu. Na druhej strane mu ide Pauličko, ktorý dostáva puk, ten prenecháva puk na... Opäť Bubicová strela. A zrejme tu príde vylúčenie, budeme hrať presilovú hru. Bubica. Jeho strela, vynikajúci zakrok, gól! Gól strela Ríšo Hajdu. Áno, je to tak a dáva si krásny narodeninový darček Richard Hajduk. 55 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Vynikajúco Rišo, 2-3. Tak takýmto pomerom sa nám skončil prvý zápas medzi týmito mužstvami v tejto sezóne. Verme, že ešte nejaký gólik uvidíme v tomto zápase, samozrejme v bráne hostí. Už tam máme tretiu Zochorovú formáciu. Ešte nie celá minútka hry do konca prvej tretiny.
šťastia a okamžite v útočnom pásme. Pozor, tak toto bola vynikajúca strela a ešte krajší zákrok v bráne Jozefa Snopeka. Takmer sa dostal Mucha ku gólu, k jeho prvému gólu v tomto zápase. Avšak proti bol náš gólman. Druhá formácia hostí stále zostáva na ľadovej ploche. My tam nechávame tú Zochorovú. So Sudekom a Lichtnerom. A čiarový rozhodca už zakázal domácim striedať. Museli sa vrátiť naša prvá lajna. Pozor teraz tejto strele. Našťastie bola. Našťastie táto strela minula bránu. Lichtner, nepodarilo sa mu vyhodiť až teraz Bubica. Toto zakázané voľne nebude až teraz. Konečne môžu domáci hráči konečne prestriedať. Už tam strávili strašne veľa času na ľadovej ploche. Tak ešte 15 sekúnd uvidíme, o čo sa pokúsi Šoltis, ktorý sa predral až do útočného pásma. Zrejme to ešte bude na strelu. Ešte tam hľadal Hudcovského, ten však bol odstavený. Lakome Valach ešte 3 sekundy vystavil, vystrelí. Tak už to zrejme nestihne. Tejto akcii zabránil Turan. Tak v prvej tretine sme videli dokopy 5 gólov na oboch stranách. Tým prvým tak aj obrazom, aj zvukom sa už vraciame opäť späť. Tak podľa našich informácií, čo sme dostali z režie, sa zranil jeden z hostujúcich hráčov a prišlo mu nevoľno v šatni. Preto musela byť privolaná rýchla zdravotná pomoc. Ale vyzerá to tak, že hráč sa zotaví, že bude v poriadku. Teda pevne verme, že to tak bude. Preto sa hostia rozhodli pokračovať v zápase a zabojovať aj za tohto hráča. Zatiaľ nevieme, ktorý to je z hráčov. Každopádne venujme sa deju na ľadovej ploche. Prebehla nám prvá polminútka zápasu. Prvé formácie zostávajú na ľadovej ploche. Naboli Mucha proti Gračikovi. Gračik vyhral Buli. Hostia vyhadzujú, toto bolo veľmi zlé spracovanie a prichádza k strele. Bol Mikšik, ktorý vystrelil. Pardon, Kraus to bol. Lebo je to prvá formácia, samozrejme hosti. Lokaj. Lokaj v rohu to získa, stále Lokaj pri puku. Snažil sa to ešte prenechať Vizvarimu, ale tu vynikajúco zasiahol do Deja. Vystavil, ktorý sa pretlačil do útočného pásma takmer až v strele. Teraz bol odstavený, ale šikovne tam prišli na pomoc. Valach s Gračikom. Teraz posúva Valach na Vystavila. Vystavil. Vystavil s pukom. Tak toto bola obrovská šanca. Hrá sa ďalej. Hlavný arbiter hru neprerušuje. Teraz Gračik v súboji. Ale šikovne. Kapitán hostí Kraus teraz. Aj do púk do útočného pásma opäť Kraus. Jeho backendový pokus. Ale všetko kryl s prehľadom Snopek. Gráčik teraz šikovne zabojoval v obrannom pásme a snažil sa vysunúť Hajduka, ale hostia výborne postavený Just. Mikšiková strela, ale minie vysoko ránu domáceho celku. Meliška. Meliška našiel Hajduka. Hajdukovi sa už nepodarilo pretlačiť puk do stredného pásma až teraz. Mikšík a Hajduk. Hajduk na Kandu a toto bol faul a bude sa hrať presilová hra. Tak v tretej minúte druhej tretiny faul na Mareka Kandu. Bolo tam podrazenie od obrancu druhej formácie Just. Si odsedí 2 minúty. Tak dve presilové hry sme už videli využité. Na strane domácich, jedna na strane hostí, teraz Kanda. Boli nevyhral, zabojoval tam lepšie Kovaľ. A puk cez všetky čiary, teraz Snopek von z brány, bude sa snažiť pomôcť rozohrávkou. Meliška. Kanda. A Hajduk prišiel na pomoc Kandovi. Hajduk. Dajme ukludni hru.
Hajduk. Kanda. Necháva Hajdukovi. Rišo. Posúva. Posúva na Buriana, ale postavenie mimo hry domácich pribrzdilo v tomto útoku. Priestor na prestriedanie, najmä na hostujúcej strane, ktorí ešte sa budú brániť minútu a 25 sekúnd presilovej hre. Tam boli Šoltis, ale Vráčik šikovne zabojoval. Hostia zrejme sa budú snažiť čo najdlhšie udržať pásmo. Kukus Okor. Hostia vysoko napadajú, napriek tomu, že hrajú v oslabení, zrejme to bude platiť. Pri presilovkových hrách domáci vystavil, teraz sa pretlačil do útočného pásma a opäť hostia. Opäť práca pre Jozefa Snopeka. Ten to rozohral šikovne na Zochora. Pozor, teraz sa zracili s Valachom. Hráčik. Tak zatiaľ to nevyzerá, že by naši hrali presilovú hru. Zatiaľ sa nám ťažko usadza v útočnom pásme. Teraz námov prihrávka na Valacha. Zrejme to bolo opäť postavenie mimo hry. Tak zatiaľ najhoršia presilová hra domáceho celku. V tomto zápase v prvej tretine to vyzeralo o mnoho lepšie. Verme, že teraz tá Kandová formácia s Hajdukom a Pavličkom to trošku oživia. Kanda vyhral Bully, prediera sa dopredu. Potiel puk až do rohu Koziska, ale tu dobre postavený Mucha. Ale teraz Hajduk. Hajduk posúvaná Liška. Pekná strela, toto mohlo byť zrejme aj vylúčenie. Bol tam tvrdo narazený Rišo Hajduk už niekoľkýkrát v tomto zápase. A obetavý zákrok, Meliška sa tam hádzal, ale puk nezachytil. A teraz Burian vystavil. Mucha sa tam šmykol, preto vystavil, dostáva o mnoho viac priestoru. Už naskakuje piatý hráč. Diplomatov na ľadovú plochu vystavil, potiel cez celé Klzisko. Teraz na Buriana, Burianova strela, ale zblokovaná Muchom. A ten dokonca vysúva dopredu kapitána Krausa, ale ten míňa bránu. Aj vďaka dobrému postaveniu brankára Jozefa Snopeka. Bubica. Ale Bubica tam nikoho nenašiel, pretože naši odišli striedať. Tak teraz si musíme dať pozor, aby sme neprepadli tomuto útoku. Vynikajúco to stečoval Burian. Bubica. Bubica ťahá útok smerom dopredu. Vyskúšal brankára. Pravdu v bráne Diplomatov. Ten však mal pred sebou priestor úplne voľný a s touto strelou si poľahky poradil. Tak už nám prešlo takmer 5 minút druhej tretiny, nič vážnejšie sa nám zatiaľ na ľadovej ploche neodohralo. Opatrnejší úvod. A teraz čiaroví rozhodcovia zrejme nedovolia vystriedať hráčom Diplomatov, pretože už striedali po limite rozhodcov. Preto musia ponechať čerstvé sily na striedačke. Zochor versus Mucha. Uvidíme, kto bude úspešnejší. Mucha úspešnejší. Mikajúco to zachytil v útočnom pasme. Lichtner. Taká kombinácia hostom veľmi nevyšla, ale tí sa stále držia v útočnom pasme. Teraz sme vyhodili až do stredného pasma. Bubica. Vysoko napadáme. Hostia v ďalšom útoku. Kovaľ ešte tam hľadal dobre postaveného Oleša. Teraz prihrávka na modrú a strela. Gól z Dena Zdajky. Just strieľa v 6. minúte druhej tretiny. Gól na 2-4. Tak priebeh hry zatiaľ skôr ospali v druhej tretine. A tu prichádza gól z jasného neba. Strela od Modrej. Končí v bráne Jozefa Snopeka. Ten už lovil dnes puk zo svojej brány štvrtýkrát.
Mikšík. Jeho strela zblokovaná na Almovom. Bude Kucovský. Ale Balák zabojoval a vysúval, vystavil a to však bolo veľmi nepresné. Brinsko to dobre zachytil. Ešte na Almov sa to snažil vyhadzovať, ale teraz Mikšík. Mikšík stále pri puku, ani Harakaľ ho neodstavil. Mikšík obkružil už celú tretinu, Mikšík má strašne dlho puk vo svojej moci. Nahodený puk! Nikto ho však netečoval, našťastie. Čo teraz Gráčik? Gráčik vystavil. A postavenie mimo hry. Gráčik bol príliš rýchly. Predbehol, vystavil a tak sa domáci dopustili. Postavenia mimo hry, prichádza tam druhá útočná formácia domácich. Kanda už na ľadovej ploche, takisto proti druhej. Formácii hostí Mucha, Holeš, Kovaľ. Ja nahodil puk, pravda. Hosť krotil. Hajduk by sa to napadal, Kanda teraz sa dostaje puku. Hajduk. Hajduk sa to snažil hádať pred bránu, ale tu bol dobre postavený Vizvári. A dopredu sa derie Kraus. Stále Kraus, ale Meliška sa ho snažil pritlačiť na mantinel, ale Kraus bol veľmi šikovný a neodstavil ho. Teda šikovne to robí Mucha. Kraus. Tak prvá formácia už zmiešaná, zrejme aj hosťujúci tréner cíti nejaké zmeny v zostave. Mucha. Takto to sa Meliškovi veľmi nepodarilo, ale teraz svoju chybu napravil a Hajduk môže ísť dopredu. Hajdukovi prišiel na pomoc Kanda, ale ten míňa bránu. Veľmi nepresná strela, ale Lichner teraz zrejme zachytí puk v útočnom pásme, presne tak, ešte je tam Pauličko. Ale Pauličko, Kovaľa sme nedokázali v trojici odbrojiť, čo teraz, Kanda. Kanda šikovne našiel teraz. Hajduk, ale už hostia pri puku. Si budeme musieť dať pozor vzadu. Sudek si tam musel dať veľký pozor a opäť ďalšia vlna doma hostí a opäť ďalší zo zákrokov domáceho golmana. Snopek si pripíše ďalší úspešný zákrok, veľmi potrebný v tomto priebehu zápasu, pretože v tejto tretine už inkasoval jeden gól. Dokopy ich bolo 4. Naopak, pravda, v bráne hostí v druhej tretine zatiaľ veľa práce nemal. Hostia stále udržali pásmo, ale teraz im to zrejme nevíde. Bubica takmer sa dostal do samostatného nájazdu. Avšak puk mal strašne ďaleko od šepele hokejky. Prihrávka napätý, ale toto bola šikovná prihrávka. Na Holeša. On ešte bojuje za bránou, ale tu už Sudek, Bubica. Bubica nezachytil puk a naopak Rutkovský ho zachytil. A teraz vyhazujeme len do stredného pásma. Opäť Sudek sa musel vracať. A ani Lichnerová rozohrávka nebola veľmi presná. Holeš. Holeš našiel dobre nakorčilujúceho sa Hudcovského. Opäť ďalšie nahodenie. Od Brinska. Teraz tam bude Lichtner s Kovaľom. Lichtner výborne zabojoval. A posúvame puk len do stredného pásma. Potrebujeme rýchlo prestriedať, takisto striedajú hostia. Just pri puku. Just sa to snažil rozohrať na modrú, ale toto bolo postavenie mimo hry, v ktorom sa ocitol Šoltís, strelec prvého gólu v tomto zápase. Tak už máme 9 minút za sebou druhé tretiny. Veľové ploche, tretia formácia proti prvej domácej, Naumov. A Mikšík pri puku, Mikšík zavedie puk až do útočného pásma. Na pomoc mu tam prišiel ďalší z hráčov, bol to Hudcovský. A prerušená hra hlavného arbitra Vladimíra Gogu.
na trestnú lavicu odišiel Gráčik za hakovanie, tak 10 minút a 46 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Presilová hra hostí. Tak presilovkový útok, vidíme tam Mikšíka, takisto Hucovský a Šoltís. V obrane Brinsko a Turán. Naša brániaca štvorica Kvalách, Harakáľ, Vystavil a Naumov. Domáci vyhrali Bully, teraz Valák vyhodí cez všetky čiary. Musel si dať pozor brankár, pravda. Proste sa budú určite snažiť dostať v pásme, vynikajúci obranný zákrok Naumova, teraz Vystavil, podrží puk, tento dokáže podržať. Výborne zbiera sekundy, Štefan Vystavil. Pozrite sa, čo robí s hráčmi hostí, dokonca sa predral do útoku, tak toto bolo vynikajúce solo od Štefana Vystavila v oslabení, ktorý nazbieral takmer celú minútu. Ale teraz pozor na túto dobrú kombináciu hostí, čo teraz Valach, nepodarilo sa nám to vytlačiť, ale rozohrávka hostí je nie najlepšia, ale teraz sme dali veľmi veľa priestoru Šoltísovi, ktorý išiel sám na brankára, všetci hráči domáceho celku sa mu odstúpili a teraz pozor na toto striedanie. Hostia sú tam štvorici, ale vynikajúci zákrok Naumova, ktorý zabránil puku pred bránu Jozefa Snopeka. Opäť tam Mucha, ktorý sa bude snažiť niečo vymyslieť, ale Hajduk mu to výborne zneškodnil a dokonca vyhádzuje cez všetky čiary, tak ešte pol minúta presilovej hry hostí. Teraz bude si musieť dať pravda veľký pozor, pretože tam vysoko napadal Kanda. Hajduk, škoda, že teraz nenašiel Kandu. Hajduk, ej, škoda, Hajdukovi sa šmyklo. Podáva priestor hosťom dostať sa do útočného pásma a Kraus. Hostia držia puk v útočnom pásme. Dobrá kombinácia hostí, vyzvári pri puku. Kraus, jeho strela, výborný zákrok si pripísuje Jozef Snopek a už sa hrá 5-5. Gráčik sa bude musieť veľmi rýchlo ponáhľať do pásma, pretože hostia nás tu zavreli. Opäť pri puku Kraus, ktorý sa snažil otočiť, ale dobre postavený Kanda mu to zabránil. Tak teraz Gráčik, traja na dvoch. Andrej Gráčik potiahne, už nenašiel Hajduka, ale ten nakoniec puk prešiel na Hajduka, ešte tam hľadal Kandu, ktorý veľmi nešťastným spôsobom zakončil puk, mu ušiel Čepel hokejky a preto netrafil bránu. Teraz hostia Kraus hľadal Čepel hokejky Hucovského. Našťastie sa mu nepodarilo zakončiť tento puk. Hostia opäť pri puku. Strela zblokovaná. Bol to Meliška, ktorý zblokoval Šoltísovú strelu. Teraz veľké nedorozumenie hostí, keby sa tam boli dohodli, že jeden z nich vystrelí, mohlo to byť veľmi nebezpečné pre domácu bránu, avšak sa tak nestalo, aj preto Jozef Snopek neinkasoval a teraz tento puk prezadu zakryl, pretože sa nám príliš dlho neprerušilo. A skoroval jediný hráč za jediný hráč Just. Tak zápas sa nám zrejme krátko predĺží, keďže sme dlho čakali na úvodné Bully druhej tretiny. Takisto sa teraz čaká na upravenie výstroja. Ospravedlňujeme sa vám za menší výpadok. Avšak o nič vážne hoste neprišli, pretože zatiaľ sa nám nehralo. Menšie problémy s výstrojou domáceho brankára. Ale čo nevidieť, by malo byť všetko v poriadku. Menšia pauza pre hráčov na ľadovej ploche. A Jozef Snopek je už pripravený.
Aj máme tu zochorovú formáciu, takisto je tam tretia formácia hostí. Tu prichádza k strele, pozrite sa na to a Snopek opäť musel zakročiť. Už tam opäť horelo pred našou bránou. Hneď z prvej prišla strela Rutkovského, ktorý okamžite po vyhranom buli. Kovaľa strieľal na bránu, ale teraz úspešnejší Zochor. Ale nedorozumenie teraz našich obrancov. Taká dobrý hravka na Bubicu neprešla. Snopek a tu bude prvý Sudek. Ej, tak opäť ďalšia nepresná rozohrávka domácich a hostia, aby to nepotrestali. Zochor. Lichtner dopredu. Opäť hostia v útočnom pásme. Oleš. Oleš pri puku. Prása ďalej. Kovaľ. Kovaľ si vylepšoval streleckú pozíciu, minul však bránu. A teraz poďme dopredu, 2-1. Tak uvidíme, čo naši hráči vymyslia. Je to samostatný nájazd, ale bol tam ešte Bubica, škoda, že sme mu nenahrali. Teraz na druhej strane opäť samostatný nájazd, strela a teraz dva samostatné nájazdy. Jeden na jednej strane, druhý na druhej, tak pravda, aj Snopek sa zaznamenali pri týchto samostatných nájazdoch. Útočníci si vylámali len na nich zuby. Zochor len do stredného pásma. Tu všetko pokrývajú hostia. Brinsko pri puku. Už to na Mikšíka nevyšlo. Naumov. Gráčik. Mikšík. Mikšík sa to ešte snažil posúvať na Šoltisa. To sa mu však nepodarilo, ale Šoltis už pri puku. Hudcovský. Opäť prihrávka dozadu na obrancov a teraz šikovne ramenom zakročil Rasťo Harakáľ. Ale útok sa nám založiť nepodarilo. Tak ešte 5 minút 40 sekúnd do konca druhej tretiny. Stav zatiaľ z pohľadu domácich 2-4. Prvá tretina o mnoho atraktívnejšia než tá druhá. Druhej zatiaľ prevahu majú hostia. Ale domáci svojimi šancami určite nezaostávajú. Brinsko šikovne pred Valachom. Toto bol šikovný teč od Kandu. Hajduk. Kanda. A puk končí na trestnej lavici. Hosti. Starali sa o to Kovaľa Kanda. Mucha si už čaká a svojho protihráča, ktorý s ním zvedie súboj v buli, je ním Kanda. Kanda posúva ešte puk do útočného pásma, ale hostia zrejme rozohrá poľahky. Mucha vynikajúco našiel dobre postaveného Krausa, ale buď nespracoval najideálnejšie. Preto teraz môžu ísť domáci dopredu. Pavličko dostal puk do útočného pásma a pri puku opäť Mucha. Kraus. Z toho sa len posúvajú. Prihrávka na druhú stranu na Krausa. Kraus to ešte vracal späť na Šoltisa. Opäť Kraus, ktorý je dnes veľmi aktívny. Meliška. Tak tam bol zrejme podrazenie, ale podľa rozhodcov je všetko v rámci pravidiel. A ďalší z vynikajúcich zákrokov domáceho brankára. Poďme dopredu, Pavličko. Pavličko potiahne na druhej strane, dobre postavený Rišo. Hajduk strelil len do hradby tiel pred brankárom. Opäť teraz triafa pravý betón. Brankára pravdu. Teraz strela od Sudeka. Opäť Sudek pri puku. Sudek. Sudeková prihrávka a bola tam žrď, ktorú nastrelil Pavličko a teraz opäť ďalšie zákroky a ešte je tam výmena názorov medzi Kandom. O
Bolo to zrejme Lokaj, ktorému sa nepáčilo dorážanie Kandu na brankára Pravdu. Pustia pri puku. Just zatiaľ nemá komu rozohrať, zatiaľ to berie na vlastné plecia. Opäť sa mu puk len vrátil dozadu. Kovaľ, ten už to šikovne rozohral na Holeša. Holeš poťahne do útočného pásma, ale Studený už sa k puku nedostal. Tak čo teraz vymyslia domáci hráči? Poťahnutý puk, Bubica. Bubicová len bočná sieť. A tu ďalšej strele neprišlo, škoda, že sme to nepretlačili. Opäť hostia v útoku, ale dlhou hokejkou tam zasiahol Zochor. A opäť hostia v útočnom pásme. Opäť prihrávka pred bránu, ale teraz úspešný Naumov, ktorý tejto prihrávke zabránil. Bubica len posúva popred bránu na Valacha, ale Pravda radšej všetko pokryl. Tam prvá formácia domácich proti tretej formácii hostí. Mikšik versus Gráčik. Gráčik úspešný. Okamžitá prihrávka ho vystavila na modrú čiaru, kde strieľal Harakaľ a ešte tu bola výborná šanca Gráčika. Ale teraz Pravda sa nemôže sťažovať na nedostatok práce, pretože zatiaľ im prvých 10 minút prakticky odstal na ľadovej ploche, tak teraz a musí hýbať. Ešte 2,5 minúty do konca druhej tretiny. Naumov musí šprintovať za pukom. Už je tam stíhaný dvojicou hráčov. Naumov ale pri puku. Pozrite sa, Naumov dokorčoval do vlastného pásma. Dokonca aj zaútočí. Ale Brinsko mu to nedovolil. Tu ešte útočí Hucovský, ale šikovne vystavil. Toho len ťažko odstaviť od puku. Gráčik. Teraz podržíme Gráčikova fintička. Gráčik až do útočného pásma, už mu tam ide aj Harakaľ, takisto Valach. Valach dostal puk, ale nepodarilo sa mu zakončiť túto strieľanú prihrávku, stále Valach. Gráčik a zrejme príde vylúčenie na strane hostí. Presne tak. Bude to hráč číslo 94, Hucovský na faul. Na Gráčika. Pôjde si odsede 2 minúty. A minúta 44 do konca druhej tretiny. Verme, že tento hráč sa ešte v tejto tretine vráti do diania hry. A domáci dokážu skorigovať tento zápas, ale nekompromisné odpálenie puku zo strany hostí až za bránu Jozefa Snopeka, ktorý sa bude snažiť rozohrať, ale pozor, aby neprišlo chybnej rozohrávke. Meliška. Kanda. Ale Kandovi tam nikto nešiel a Kraus berie puk do útočného pásma. Tu je aj Mucha. Gráčik. Pardon, Hajduk, ktorý si teraz obhodil Krausa. A stále Hajduk. Hajduk, Kanda. Kanda to ešte vracal pred bránu na Hajduka. Šatka. A predĺžená hra. Opäť ďalšie podpichovačky. Tentokrát medzi Hajdukom a Vizvárim. Rozhodcovia vykázali hru až do stredného pásma. Tu sa opuk pobil Kovaľ. Gráčikom, Gráčik opäť úspešný na boli. Naumov potiahol puk do útočného pásma. Výborne to dal na Zochora, ten strieľa a ďalší zákrok si musel pripísať. Hostujúci brankár teraz vystavil.
Namov. Namov strieľa tečovaný puk, ešte sa to snažil aj Gráčik tečovať. Udržíme puk v útočnom pásme. Gráčik. Gráčiková strela. Semafor. Hostujúceho brankára. Pravda stál opäť na svojom mieste. Tak v prvej časti druhej tretiny sa hralo viac na tú domácu stranu. Teraz sa hrá na tú Diplomatov. Ak ešte niečo cez pol minúty sa nám bude hrať v druhej tretine, Gráčik, ktorý dnes každé jedno buli snáď vyhral opäť pri puku a hľada komu by nahral Zochor, dobre postavený, nahráva na Naubova, je tu gól, pardon, na vystavila a je tu gól, využitá presilová hra, 24 sekúnd pred koncom druhej tretiny, je znížené 3-4, Štefan vystavil. Jeden z najproduktívnejších hráčov v domácom celku. Samozrejme najviac bodov má Andrej Gráčik, ktorý si práve pripísal 8. asistenciu a 5 gólov s 13 bodmi najlepším hráčom domáceho celku. Na Buli. Mucha a Kanda. Kanda Buli vyhral z Ochor. Hneď to prihrával na Šatku. Šatka nahodil puk do útočného pásma. Domácim určite tento gól prospe, najmä do tretej tretiny, keď sietili gól do siete, ale pozrite sa tu na Krausa, ktorý sa odstol samo sa tom na jazde, ale vynikajúco. Maxo z Ochor zatiahol ručnú brzdu a odstavil tohto útočníka. Pozor, aby ešte neprišlo k strele posledné sekundy tohto zápasu a už v druhej tretine sa nič nestane, škoda, pretože Ryško Hajduk mohol ísť do samostatného nájazdu a mohlo to byť o to veselšie. Avšak v tejto tretine, napriek tomu, že nebola taká produktívna, či už zo strany hráčov alebo gólov, sme videli gól Justa v 26. minúte, ktorý zvyšoval na 2-4, ale v 40. minúte vystavil aj jeho presilovkový gól. Druhá presilová hra domácich v tomto zápase využitá, znižuje na 3-4. Tak zostaňte nám verní, každopádne nás čaká ešte veľmi ťažká tretia späť na štadióne Ondreja Nepelu v Bratislave, kde sa nám koná bratislavské derby medzi HK Slavia STU a Diplomat Pressburg. Domáci vyhrali Buli a okamžite sa dostávajú do útoku, vystavila Gráčiková strela, avšak nebola nejaká razantná. Už sme sa usadili v útočnom pásme, ešte si pripomeňme, že skore na svetelnej tabuli nám svieti 3-4 z domáceho pohľadu. Domáci sietili gól v presilovej hre, gólom do šatne v 40. minúte, korigovali stav na 3-4. Verme, že tento stav ešte nie je konečný a domáci s týmto výsledkom niečo spravia, ako som už niekoľkokrát v tomto zápase spomínal. Domáci ešte na tomto ľade nedokázali zvíťaziť a získať 3 body. Pokúsia sa to určite dnes. Mucha. Kraus, ale to už bude prvý domáci Burian, ktorý vyhodil až do útočného pásma. Ale toto veľmi nepresná rozohrávka. Burian pri puku. Stále Burian. Meliška. Hajduk. Hajduk sa to snažil otočiť na Šatku. Kovaľ. Kovaľovi sa došmykol puk z hokejky a ešte tam bol nebezpečne postavený Mucha s Holešom. Opäť Kovaľ. Kovaľová prihrávka popred brány a strela Holeša, ale tá míňa bránu. Backendový pokus. A toto by malo byť postavenie mimo hry, presne tak. Puk už bol v strednom pásme, rozhodcom nič neušlo. Naši tam posielili čerstvé sily, takisto hostia. Ubehli nám necelé 2 minútky tretej tretiny. Začalo sa nám o mnoho svižnejšie, než to bolo v druhej tretine, kedy tempo z prvej tretiny upadlo. Bubica. Pavličko.
A tu už opäť hostia, ktorí idú dopredu. Mikšík. Mikšík. Ale nenašiel Hucovského. Hucovský pri puku. Posunul to na Šoltisa. Šoltis. Ale zblokovaný dokonca s trojicou hráčov. A teraz môžeme ísť dopredu. Ale pozor na takúto rozohrávku od Harakaľa. Vynikajúco teraz zabral Sudek. A vyhádza je puk až do útočného pásma. Toto by nemalo byť zakázané uvoľnenie. Hostia musia hrať. Bubica napáda. Burian. Murán teraz vyhodil Mikšík. Mikšík hľad, ako mu by nahral. Bola to taká strieľaná prihrávka na druhú stranu, na Lokaja. Ten teraz pri puku. Lokaj nahrává medzi kruhy, ale výborne teraz zabral Valach. Dopredu ide, vystavil. Valach pri puku. Opäť tvrdé súboje pri Mantinelli. Vynikajúco Gráčik, Gráčik sa dostal k puku, strela, ale nebol to gól. Musel si ďalší zákrok pripísať brankár hostí, pravda. Domáci sa stále držia v útočnom pásme, Mikšík. A hostia nakoniec vyhodili až do stredného pásma. Kraus pri puku. Bude sa tlačiť cez Naumová. Kraus. Stále pri puku. Pozor na nebezpečnú strelu. A Snopek, opäť jeho ďalší zo zákrokov. Po tejto nebezpečnej strele Lokaja. Už si to Král spýta na strelu. Pomeď dopredu. Gráčik. Gráčik na druhej strane hľadal dobre nakorčulujúceho sa hráča Šatku. Ale ten bol natlačený až do brány hosti, kde vyniesli spolu s Pravdom aj bránu. Uvidíme, ktorý z domácich hráčov tam leží na ľadovej ploche a už je privolaný aj lekár. Verme, že bude všetko v poriadku. Tak zdá sa to tak, že by malo byť všetko v pohode. Hostujúci hráč odišiel na striedačku po vlastných. Verme, že bude môcť pokračovať ďalej v zápase. A tu Kováľ vyhral Bully proti Kandovi. A vyhodenie cez všetky čiary, to bude zakázané uvoľnenie. Presne tak. Melíška už nemusel korčulovať. Bully sa nám zopakuje v útočnom pásme domáceho celku. Opäť si to rozdajú títo dvaja borci. Kováľ a Kanda. Tentokrát Kanda úspešnejší. Vynikajúco Hajduk. Jeho backendový pokus. Kováľ. Kováľ sa tlačí do útočnej tretiny, ale tu sme so štvoricou hráčov dobre zabranili tomu prechodu. Rutkovský. Just. Just to rozohral dopredu na Studeného, ale toho Teč zašiel len za bránu domáceho celku a tu bol prvý Meliška a ešte tam bojujeme s Burianom. Tak poďme dopredu, ide dopredu Šatka. Šatka vystrelí, Šatková strela, vynikajúco sa tam pretlačil a musel zakročiť opäť Pravda. Teraz Hajduk. Škoda, že sme toto nevyužili, zaváhanie Kováľa, ktorý nevedel, kde je puk. Dobrá rozohrávka dopredu na Šoltisa. Ten pri puku. Šoltis si to chystá na strelu, ale dobre zabojoval. Opäť Rišo Hajduk a teraz Harakaľ. Opäť s Pavličkom. Pavličko, Harakaľ. Harakaľová strela. Ďalší zo zákrokov. Pravdu, tak ten teraz posledné minúty má roboty až. A za hlavu. Sa tam chytal Pavličko, ktorý takmer dostal po hlave hokejkami, pretože prilahol puk. V útočnej tretine, preto rozhodcovia vykazujú Bully až do stredného. Tam na Bully pošleme Lichtnera. Proti nemu sa postaví Mikšík. Center tretej formácie hostí. Lichtner však Bully vyhral
Pre Zochora, Naumová, Naumov teraz nahadzuje puk do útočného pásma a je tu zakázané uvoľnenie. Tak už nám ubehlo 6 minút v tretej tretine. Gólu sme sa zatiaľ nedočkali. Boli po pravici Jozefa Snopeka, boli vyhrávajú hostia. Okamžité rozohranie, ale Brinsko. A jeho nepresná strela, ešte to Brinsko nahodil na Mikšika. Ale veľmi zlé spracovanie Šoltisa, ale ešte to zachytil Turan, ktorý nahodil za bránu domáceho celku, tu pripuku Mikšik. Mikšik sa vynikajúco zorientoval, našiel pred bránou dobre postaveného Šoltisa. A zrejme to bude Šoltis, ktorý v tomto zápase strieľa svoj druhý gól. Presne tak, strelec potvrdený. Šoltis otváral svojim gólom toto stretnutie. Strieľa gól na 1-0. Teraz strieľa v 6. minúte druhej tretiny. Gól na 3-5. A opäť odskakujú hostia o 2 góly od domáceho celku. Gráčik a Mucha na buli. Tak čo teraz vymyslíme? Výborne tam vystrelil Valach, avšak puk bol tečovaný. Opäť Valach. Ale Valach sa už nepretlačil. Čo teraz Zochor? Zochor to ešte nahádzuje pred bránu. Opäť pri puku hostia. Kraus ide dopredu. Ale šikovne odstavil Laumov. Vystavil, ide opäť sa derie dopredu. Štefan vystavil, snažil sa sťahovačku. Gráčik sa tam ocitol z nenazdajky a je to gól! A Števo vystavil a jeho druhý gól v tomto zápase. Výborná akcia týchto dvoch hráčov, Gráčika a Vystavila. Najprv vystavil, potiahol, snažil sa spraviť sťahovačku. Domáci hráči mu to zblokovali, ale výborne sa tam zorientoval Gráčik, ktorý potom šikovne našiel, opäť Vystavila. A ten znižuje na rozdiel jedného gólu. Tak keď v 6. minúte tretej tretiny skorovali hostia na 3-5, tak teraz v 7. minúte skoruje Števo, Vystavil na 4-5. Tak oboja hráči v tretej tretine, aj Šoltis aj Vystavil, si strelili po 2 góly. Uvidíme, či jeden z nich sa dočká hat-triku. Samozrejme o produktivite Vystavila nemusí byť už ani reč, pretože je to jeden z hráčov, ktorý dokáže najviac bodovať. A to aj napriek tomu, že pauzoval 3 mesiace kvôli zraneniu, sa vrátil v obrovskom štýle, keď v poslednom domácom zápase aj ho v prvom po zranení skoroval. Tak toto je jeho druhý gól, druhý zápas po zranení a už skoroval dvakrát. Pucovský pri puku. Ale výborne zabral Šatka a Koval. Koval ide dopredu, ale táto rozohrávka na Studeného nebude platiť, pretože tam boli dobre postavení naši obrancovia a opäť musí rozohrať Brinsko. Ani táto rozohrávka hostí nie je najlepšia a len s veľkými ťažkosťami sa dostali do útočného pásma, ale našim sa toto nepodarilo vyhodiť. A toto bol blokovaný puk od Ríša Hajduka. Snažil sa to tam vystreliť Just. A toto musel pravda zakryť, pretože všetci poznáme Ríša. Takéto situácie dokáže využívať. Dôkazom toho je aj gól v tomto zápase, ktorý už strelil. A Buli Bubica proti Mikšikovi. Mikšik Buli vyhral, ale Bubica sa predral až k puku. Ale teraz tam bude zrejme prvý Sudek, ktorý to šikovne nahodil. To je Lichtner, Pavličková strela minula bránu Pravdy. A teraz pozor, môže ísť dopredu.
Mikšík na druhej strane má dobre postaveného spoluhráča, nakoniec sa rozhodol vystreliť a výborným zákrokom Jozef Snopek drží svoj tým nad vodou rozdielom jedného gólu. Korčuloval tam Šoltís Mikšíkovi, ten sa však rozhodol vyskúšať nášho brankára sám a s tou strelou si výborne poradil domáci gólman. Oba celky prestriedali. Boli vyhrávajú domáci. Prihrávka na Gráčika. Gráčik poťahne puk. Andrej Gráčik. Spätnou prihrávku hľadal, vystavila, ale neprešlo to na neho. Škoda, opäť sa derú dopredu hráči Gladiators. Pressburg. Opäť prihrávka pred bránu, opäť zblokovaná, vynikajúco, naši hráči sa tam hanžu do jednej či druhej strely. Vystavil ťa a opäť ďalšiu akciu smerom dopredu, nebude to postavenie mimo hry, Števo môže hrať. Rozhodcovia rozpažili. Opäť ďalšom útoku hostia, to je Mucha. Mucha sa ale pri puku a teraz nepríjemne tam zrazil. Zrejme to je Naumov, ktorý tam leží v krčoch a toto bol nepríjemný zákrok. Samozrejme to nebolo chcené, tam sa šmykol hostujúci hráč. Bol to hráč číslom 69, Mucha, center druhej formácie, ktorý sa dral až pred bránu domáceho celku a nešťastne tam zrazil Naumova a zrejme mu tam zachytil koleno v jeho tele. A Naumov vidíte v obrovských bolestiach, tak toto sú veľmi nepríjemné zábery. Tak toto vidíme veľmi neradi. Ďalší zranený hráč v tomto zápase. Ako sme už spomínali, po prvej tretine musel opustiť ľadovú plochu jeden z hostujúcich hráčov a zrejme sa dnes dočkáme druhej prvej pomoci na tomto zápase, tentokrát na nešťastie domáci hráč Michal Naumov, obranca prvej formácie. Tak zrejme tam bude koleno, pretože Naumov si ho držal hneď od začiatku už. Ho lekári fixujú, tak veľmi zlé zábery. Tak ale aj toto prináša šport. Bude sa nám hrať ešte 11 minút a 13 sekúnd v tejto tretine. Aj v tomto zápase, ak nepríde k vyrovnaniu alebo remízovému stavu na konci 60. minúty. Potom by samozrejme nasledovali samostatné nájazdy. Je to koleno, ktoré nevydržalo domácemu obrancovi. Tak zatiaľ si môžeme pripomenúť strelcov gólov, na svetelne nám tabuli nasvieti 9 gólov dokopy z oboch strán. Prvý gól v 3. minúte strieľal Šoltís, potom práve zranený Naumov, ktorý leží na ľadovej ploche, vyrovnával na 1-1 v presilovej hre. Ale v 7. minúte, hneď minútu na to odpovedal Vizvári presilovkovým gólom na 1-2 z pohľadu domácich. Zvyšoval Lokaj na 3-1 a v 19. minúte prvej tretiny znižil Rišo Hajduk na 2-3. V druhej tretine sme videli iba dva góly. Just, ktorý zvýšil na 4-3 v 26. minúte, na jeho gól odpovedal Števo Vystavil v presilovej hre a znižil na 3-4. V tretej tretine opäť to boli hostia, ktorí udreli prvý a dokázali si tak opäť vytvoriť dvojgólový náskok a viedli už 5-3, ale v 47. minúte
skoroval opäť Štefan Vystavil, znižil to na 4-5. Tak teraz takmer kompletná celá zostava našich hráčov okolo Michala Naumova. Bude sa mu snažiť pomôcť na nosidla. Tak verme, že to nebude nič vážne a že Naumov sa dá čím skôr dokopy. A čo nevidieť, budeme ho opäť vidieť na ľadovej ploche v drese číslom 37, ktorému prischlo v týme HK Slavia STU. Tak ešte zrejme sa chvíľu nebude hrať, keďže domáci hráči odniesli svojho spoluhráča na nosidlách až do šatne. Ešte Bubica s Valachom upratujú ľadovú plochu, pomáha im aj čiarový arbiter. Ešte 11 minút, 13 sekúnd do konca riadnej hracej doby. Ešte úprava ľadovej plochy, samozrejme došlo tam k zraneniu. Tak dúfame, že obidvaja hráči, ktorí sa v dnešnom zápase zranili a už nemôžu zasiahnuť do deja tohto stretnutia, budú čo najskôr v poriadku. Uvidíme, či hlavný arbiter opäť bude čakať. Tak ako tomu bolo aj na začiatku druhej tretiny, kedy sa nehralo približne 15 minút kvôli príchodu prvej pomoci. Bol to určite nezavinený pád hostujúceho hráča. Zrejme vylučovať sa nebude. Uvidíme, ako rozhodne hlavný arbiter, ale vyzerá to tak, že by sa vylučovať nemalo. Ale domáci prišli o ďalšieho z bekov, tí nám chýbajú v zostave, uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú hráči oboch celkov, najmä na tej domácej strane. Tak vyzerá to tak, že opäť zrejme budeme čakať na príchod prvej pomoci, takisto vyriešenie rebusu, čo sa stalo a ako Naumovi. Verme tomu, že všetko bude v poriadku.
ak zrejme nám hra bude pokračovať opäť po menšej prestávke. Už v druhej vynútenej v tomto zápase, verme, že ich viac nebude a že tento zápas už dohráme všetci v zdraví. Tak ako som spomínal, 11 minút, 13 sekúnd do konca riadnej hracej doby. Stav na svetelnej tabuli 4-5 z pohľadu domácich. Nabuli Gračík a Kovaľ. Kovaľ boli vyhral, okamžite prihrávka na modrú a strela. Jozef Snopek má puk vo svojej moci, vynikajúco. Teraz niekoľkými zákrokmi podržal svoj tým a nedovolil skorovať Justovi, takisto ani dorážajúcim hráčom Holešovi. Alebo Hucovskému, opäť hostia vyhrali Buli, ale vynikajúco Valach. Valach stále pri puku, už ho má vystavil. Ej, puk sa mu šmykol z hokejky, z čepele, ale Gračík zabojoval. Valach je pri puku, Valach našiel, vystavila. Vystavil spätne, hľadal Valacha, našiel ho Valachová strela, ale ten míňa bránu hosti. A opäť sa tlačia hostia dopredu. Tu príde k strele a ďalšiemu zákroku Jozefa Snopeka strieľal. Dobre postavený hráč a je tu gól, tak nakoniec hráč, ktorý pred chvíľou vystrelil, zaznamenáva gól, je to Rutkovský. Patrik strieľa gól, opäť na rozdiel dvoch gólov, 4-6. V 50. minúte zápasu. 10 minút do konca tohto stretnutia, opäť sú to dva góly, tak domáci môžu opäť naháňať dvojgólový náskok, ale v hokeji nie je nič nemožné. Videli sme už niekoľko veľkých výsledkov, hostia opäť v útoku a teraz si už nechcú nechať už ten dvojgólový náskok, ale puk na striedačke domácich, postaral sa o to Šatka, takisto tam tečoval jeden z hostí, zrejme to bol Šoltís. Šatka sa snažil vyhodiť puk, Šoltís ho stečoval. Nikšík a Kanda vyhral Buli. Pozor, teraz ešte prišlo k strele. Rišo Hajduk pri puku. A toto zakázané voľne nebude, musíme hrať. Korčuluje tam Turan, takisto za ním Hajduk. Turan si ale postrážil svoj puk. Teraz Brinsko posúva na Mikšíka, Mikšíkov tam korčulujú spoluhráči, prihrávka, ale táto strela minula bránu, Hucovský bol blízko k ďalšiemu streleniu gólu. A teraz na druhej strane, ideme dopredu, Šatka nahráva na druhú stranu na Ríša Hajduka, Hajduk krásnym zákrokom teraz zachránil brankár Pravda. A opäť sa valí modrá vlna na druhej strane, ďalšia strela, opäť v pernamenci, musel byť brankár domácich Snopek. Hostia sa stále držia v útoku. Tu príde k strele Snopek, nemá puk stále vo svojej moci. Pozor, Meliška si tam musí dať veľký pozor. Blízko tam boli aj hostia k tomu, aby zakončili. Opäť prihrávka na modrú, strela, ktorá bola stečovaná. Šatka pri puku. Šatka len posúva popri čiare na Hajduka. Ale k puku sa dostanú bližšie hostia. Tak po menšej prestávke sa nám opäť hra rozbehla do plných. Vidíme šance na jednej či druhej strane. Meliška. Pavličko. A Lichtner. Už nespracoval najlepšie ten puk a opäť ide dopredu. Kraus už niekoľkýkrát v tomto zápase sa to snaží poťahnuť sám, ale čo teraz Lichtner? Lichtner tam bol sekaný a budeme hrať presilovú hru. Dopustil sa faulu kapitán Kraus a oslabuje tak mužstvo 8 minút a 36 sekúnd pred koncom zápasu na 2 minúty. Verme opäť, že si neodsedí celé 2 minúty na trestnej lavici. Naši už dokázali dve presilové hry zo 4 využiť v tomto zápase. Verme, že tak bude aj 5. Pokusia sa o to Gráčik vystavil. A teraz pri puku Valach. Opäť Valach. Burian. Burianová strela, krásne to tam tečoval Gráčik. A hostia vyhodia cez všetky čiary Lokaj. A Burian musí korčulovať opäť späť.
si bere Gráčik. Zochor. Zochorovo nahodenie. Tu však nikto nie je. Pozor, aby to ešte nebol samostatný nájazd hostí. Takmer sme tam vysunuli Holeša. A hostia stále pri puku. A vyhodený puk. Až k Snopekovi. Hej, ale tu prišlo opäť k nepríjemnému zákroku. Tam bol atakovaný Meliška. Teraz Gráčik v útočnom pásme. Už sme si ho udržali. Výborne. Gráčik vystavil. Vystavil, hľadá komu by nahral. Vystavil, Gráčik. Opäť vystavil. Vystavil sa, pretlačí sám medzi štvoricu hráčov, ale nepodarilo sa mu to zakončiť. Proti bol Kovaľ, ktorý je stále pri puku. Vyhodený puk. Putoval. Až došiel na hokejky domácich. Kanda. Teraz pri puku. Meliška. Stále Meliška, Hajduk. Meliška. Meliška našiel dobre postaveného na modrej čiare šatku a ten hneď z prvej vypálil. Ešte Meliška, šatka už tento puk nezachytí a musíme korčulovať dozadu. Jozef Snopek, ale pomôže s rozohrávkou na Sudeka. Rišo Hajduk. Potiahne puk. Burian. Výborne sme si teraz potiahli. Kanda. A už sa hrá 5 na 5. Tuto presilovú hru sme nedokázali využiť, ale možno ešte niečo vyťažíme z toho postavenia. Rišo Hajduk. Jeho strela. Ďalší zákrok. Brankára. Pravdu. Meliška. Pardon, toho Pavličko. Pavličko a nahrávka na Zochora. Zochor ešte to hádzal dozadu na Hajduka a ten hneď strieľal. A hostia už pri puku. A toto bude zakázané uvoľnenie, ktorého sa dopustil kapitán Kraus, ktorý naskočil z trestnej lavice po faule na Mareka Kandu. Domáci striedajú, posielame tam Lichtnera, Bubicu. Zostáva tam Pavličko. Do brány prichádza Harakaľ a Sudek. Hostia tam majú Krausa, samozrejme, ktorý nemohol striedať Turana. Je tam aj Mikšík. Rutkovský, samozrejme, v obranej formácii s týmto hráčom. Sudek a jeho strela, ale blokovaná. Bubica. Bubica sa snažil obhodiť si Turana. Ešte Bubicová strela. Pavličko, ale Bubicovi to už neprešlo. Čo teraz Lichtner? Harakaľ, jeho nahodenie, ale zblokované obrancami. Rutkovským a opäť sa derú modrý dopredu. Ale vynikajúco teraz Sudek. V obrane sa tam hodil do strely, zachytil ten puk a našiel vpredu Bubicu. Jozef Bubica, jeho nahodenie a tento puk zrejme Pravda podrží vo svojej moci, vo svojej lapačke. A dovolí tak konečne vystriedať svojim spoluhráčom. Ešte 5 minút a 30 sekúnd do konca riadnej hracej doby v tomto zápase. Na buli Gráčik versus Mucha. Gráčik úspešnejší. V halách bojuje pripuk pri Mantinelli s Muchom. Ale Gráčik pri puku. Gráčik, uvidíme, či prepasíruje puk pred branu na Valacha. Nakoniec to prepasíroval na Vystavila, ktorý strieľa. A jeho ďalšia nebezpečná strela. Hostia opäť v útoku. Obeď prihrávka pred bránu, pozor teraz na Muchu, ešte tento nahrával na Brinská. Opäť hostia pri puku. Opäť si to pýtajú hráči na modrej čiare. Dobre postavení, ale posúvajú si to len popri zadnom Mantinelli hostujúci hráči. A Lokaj. Súboj s Gráčikom a prerušená hra. Rozhodca stratil puk z dohľadu. Preto sa bude vhadzovať po pravici domáceho golmana. Už je tam Kandová formácia, takisto je tam Hajduk. A Šatka, ktorý bol teraz pri puku, ale opäť hostia. Šatka vybojoval puk.
čo teraz šprinterský súboj Ríša Hajduka s Rutkovským a bude tu vylúčenie Hajduka, zrejme tam bolo držanie domáceho hráča. Tak rozhodcovia stále neprerušili, stále sa hrá, už šiesti korčuliali hostujúceho celku na ľadovej ploche. Kováľ, Mikšík. Opäť Mikšík a tu prichádza k strele. Ešte k niekoľkým dorážkám, ešte si to tam pýta na modrej čiare, dobre postavený Rutkovský, ale tentokrát už domáci puk zachytili a Ríša si ide odsedieť druhý dvojminútový trest v tomto zápase. Tak nakoniec to nebolo držanie, ale hakovanie Ríša Hajduka. Ďalšia presilová hra, hostia v tomto zápase využili len jednu ponúknutú presilovú hru. Verme, že sa nič na tom nezmení ani v nasledujúcich minútach. Ešte 4 minúty a 6 sekúnd do konca riadnej hracej doby. Stál zatiaľ 4-6 pohľadu domácich a nepodarilo sa nám vyhodiť puk. Rutkovský na modrej. Dobre našiel Studeného, Studený. Kováľ. Kováľ sa tam točí, teraz Rutkovský dostáva puk na modrú čiaru. Rutkovský stále váhakom by nahral, nakoniec to nahral Kovaľovi. Rutkovský. Opäť Kováľ. Kováľ našiel medzi kruhami dobre postaveného hostujúceho hráča, bol to Holeš. Ale opäť bol Jozef Snopek na svojom mieste a môže ísť Gráčik dopredu. Dokonca s Valachom v dvojici, Valach, Gráčik, ej, nedostalo sa mu prihrávky na hokejku. Kováľ, hosti opäť nasťahovaný v útočnom pásme, ale tu by mohol byť prvý Gráčik, nakoniec sa tak nestalo, ešte prichádza k strele. Hosti, a teraz vyhodíme puk, nakoniec nie, ale Gráčik zachytil puk Valach, tak ten teraz zrejme nazbiera cenné sekundy. Nastrelil Brinská. Hostia teraz veľmi nepresný v rozohrávke. Vystavil im, narušil celú rozohrávku sám, dokonca proti štyrom zautočil a vybojoval výborne presilovú hru. Tak chlapci, teraz podržte to najdlhšie puk. Už sme tam v petici na piatich. Vystavil stále, drží puk, aby sme si zahrali presilovú hru. Ešte pol minúty presilovej hry hostí. Ale dokonca nám nezostáva veľa času, ešte 2 minúty a 36 sekúnd. Na to si musíme dať veľký pozor, hostia určite nebudú napádať, pretože čas hrá v ich prospech. Ale teraz sa hra preruší, pretože Pravda sa dostal k puku. Tak uvidíme. 16 sekúnd, vyrovnanú hru 4 proti 4. Na trestnú lavicu už odišiel Šolty za hakovanie. Za podobný trest sedí na trestnej lavici aj Ríša Hajduk. Tak 16 sekúnd, 4 proti 4. A potom príde presilová hra domáceho celku. Tak Bubica sa trošku pozabudol na hráčskej lavici, ale už je všetko v poriadku. Boli sme vyhrali. Zochor a jeho strela okamžite na bránu. Hosti. To sa bude dopredu tlačiť Šoltis, ale tomu však nevyšlo. Opäť sú tu hostia v útoku. Teraz je o niečo viac priestoru na ľadovej ploche, ale už Ríša Hajduk na ľadovej ploche, hráme presilovú hru. Pozor si musíme na takéto zákroky, tak poďme teraz dopredu. Ríša sa takmer dostal k puku, ale Bubica ešte vybojoval pásmo. Hostia vyhadzujúce všetky čiary, dozadu sa musí ponáhľať Zochor. Takisto mu tam ide na pomoc Sudek pri rozohrávke. Hostia vysoko napadajú. Prihrávka výborne. Na šatku. Tu opäť hostia pri puku. Vystavil Bubica. Meliška, jeho ďalšia strela končí v lapačke Pravdy. A toto nebolo prirovnanie, ale brankár hostí sa volá naozaj Pravda Denis a jeho lapačka bola na v správnom mieste. A oddychový čas si berú hostia, domáci tréner, minútu 23 sekúnd.
Pardon, áno, sú to domáci. Domáci tréner Anton Zmajkovič si vypýtal oddychový čas, pretože cíti, že ešte sa niečo s tým zápasom dá urobiť. Ešte tam je minúta a pol hracej doby, minúta presilovej hry. Dva góly. Času veľa či málo, ťažko povedať. Uvidíme, čo vymyslia domáci hráči a koho tam pošle domáci tréner. Nemá veľmi na výber. Zrejme to bude prvá alebo druhá formácia, alebo nejaká zmiešaná kombinovaná formácia na presilovú hru. Dôležité bude aj, koho tam pošlú domáci. Už tam vidíme Rutkovského. Takisto Vyzvári. Kovaľ. A ako štvrtý je kapitán Kraus. Domáci tam poslali Gráčika. Je tam Hajduk, je tam aj s 20-tkou Valách v obrnane. Našu seteniu budú strážiť Maxo Zochor. Dokonca hráme šiestich. Domáci tréner sa rozhodol stiahnuť Jozefa Snopeka a hráme presilovú hru 6 proti 4. Tak vymyslieť teraz niečo. Kovaľ. Pozor, aby teraz neprešiel Kraus do útoku. Výborne sme stečovali. Ešte sa nám Rutkovský bude snažiť prejsť. A toto neviem, či nebol faul, ale podľa rozhodcu je všetko v poriadku. A ideme dopredu. Gráčik na druhej strane má Valacha. Gráčik nakoniec našiel, vystavila. Je tu strela Valacha, ale nekončí v bráne. Ešte Valachovo niekoľko dorážok. Šatka našiel Gráčika. Gráčik. Gráčik vymyslel, čo strela. Tesne tečovaná len popri bráne. Zochor. Teraz pozor, s Hajdukom sa tam veľmi nerozumeli, aby Kovaľ niečo nespravil. Pozor, aby sa Kovaľ nedostal k strele. Tu strela končí len na konštrukcii brány, ešte 27 sekúnd. Tak poďme, chlapci, vymyslíme ešte niečo. Pokúsi sa to Šatka. Šatka využíva Zochora. Maxo Zochor už hráme 6 proti 5. Vystavil jeho strela, ale opäť končí len na betóne brankára. Gráčik. Stále Gráčik pri puku. Andrej Gráčik, puk sa dostane až k Hajdukovi. Hajduk to rozohráva na Vystavila. Gráčik, jeho strela. Stále to nie je gól, niekoľko dorážok. Maxa Zochora s Valachom, takisto sa tam tlačil. Aj Štefan Vystavil, ale zrejme nám končí tento zápas. Podľa časomiery to tak nevyzeralo, ale teraz už je všetko tak, ako má byť. Po tomto zápase domáci celok opäť nezaknihoval víťazstvo v tomto zápase a prehrávame s výsledkom 4-6. Avšak s konštatovaním, že to bol o mnoho krajší zápas ako zápasy na pôde superov, ktoré sme odohrali v pondelok a útorok. Pondelok, keď sme podľahli UK Praha 10-1, v útorok Technike Praha 13-1. Dnes prichádza prehra o čo si lepšia, je to len 4-6, boli sme viac ako vyrovnaným superom. Hosti Diplomatu, ktorí sa držia zatiaľ na 5. priečke a budú sa určite snažiť o play-off. Tak ďakujeme hráčom na ľadovej ploche, takisto aj telke plnej energie, MC na druhu, za sprostredkovanie tohto zápasu a od komentátorského stanovišťa sa s vami lúčim ja, Dodo, takisto aj všetci hráči HK Slavia STU. Opäť pri ďalších zápasoch. Dovidenia.